pôvodne plánovaných 2 koncertov Elanu na oslavu 70-ke napokon 5 a sú 3 rôzne koncerty navyše v 2 štátoch. Príprava na deň nebola vôbec jednoduchá. Vstupenky na oslavu 70-ky a na koncert Prevaša sa takmer okamžite vypredali v Prahe i v Bratislave. Ostáva už iba zo pár posledných na jedinečný koncert Elánu so symfonickým orchestrom. Orchester sa pripravoval mesiace. Kapela skúša asi mesiac. Ja veľmi nerad skúšam. Ja som ten typ, že ja neviem na nič hrať, ani nič neviem, neovládam, ale keď príde publikum, tak zrazu viem a hrám a to je všetko. Prečo je to tak, vysvetliť nevie, no keď sa páni rozhodli spojiť s orchestrom, vedeli presne, čo chcú. Aké bolo zadanie kapely? Tak, aby sme to udělali ještě tvrdší, ještě rokovější, to znamená přitvrdit, takže využíváme hodně žestivých nástrojů, horny, trubky, trombóny, to znamená, že ten rok bude ještě to bude vlastně o level výš, než to je. A tak Ľubo Horňák s dirigentom připravovali aranžmány, orchester zkoušel a kapela připomínkovala. Nebudeme zkoušet samozřejmě všechny pesničky, které se v těch 3 koncertoch budú hrať, tak všetky si musíme nacvičiť, lebo to po koncerte to zle cvičiť. To je fakt. A tak páni makali aj na sebe. Fyzička musí fungovať stále. Ja 3-krát týždenne cvičím s fyzioterapeutom, aby som vedel chodiť a bol vo forme. Takže to tam musí byť. Najbližšie 2 víkendy budú plné Elánu. A ak náhodou na niektorý koncert nejdete, nezúfajte. Budú sa točiť tie koncerty a budú z toho mediálne výstupy, kde sa bude za celý koncert vidieť. A navyše, kapela už ohlásila koncerty aj na budúci rok. Alexandra Pavlovič-Hinková.